Takže čaute ľudia, vítam u našeho druhého dielu z Bombazmy, no a v dnešnom dieli, ako môžete vidieť, tam máme hore som trošičku predala tie stromy, no a to si myslím, že nám bude stačiť, no a musel som si položiť 6 minút na to, aby sa mi tie stromy nevysypávali. Ináč, vítate sa, u nás toľko všetko minulý video, no. Som sa rozhodol, že si ju dosem. No a to sa nevyplatilo za mňa. Keďže tá štvorkolka je asi najhlučnejšie auto. Takže... Tak. No a my respektíve teraz... Počkaj, odej sa na to zaoblikám. Koľko čas som predala stromy. Či drevo, pardon. A som to nevyužil. Vyrovnáme si tento. Dúfam, to určite pôjde. Keď to bude, tak sa vám znova ozvem. Už to máme hotové, už je pomaly večer. Tak pôjdeme spať a ešte som si pozrel jeden diel v Hozboxe. Že ide, môžeme tu mať nejaké domáceho maznáčika menom Guerone no a takže v nejakom dieli pôjdeme nájsť, ale zatiaľ si musíme ten video to prekupovať také ostatné veci. No. Keďže je dneska útorok, ani sa musíme nájsť. No a budem teraz skončiť pravdepodobne daily content. Tak teda nepôjdem niekde. Ináč zatiaľ to asi bude také 90%, ne? Ja na to samozrejme nezabudnem. No, takže akože áno, to štartuje a neštartuje kvôli sami. No, chce to chytiť, ale nejde to, lebo to treba silent. No. No a ešte musíme kúpiť. No, koľko nechcem. A to akože ja to neviem. No, sorry, dneska to nesme takú hodine, ideme do mesta. Dáme to tichšie. A pretože môžeme pomaličku vyraziť. No, my už sme v meste. Takže tým pádom som na benzínku. Hopla. A ešte natankujeme. Začnem len zapolkový. Aj dosť. Natankujeme do plna. No a ideme pokupovať tie veci. Content de te voir. No, takže budeme Qu'est-ce que potrebovať tu mets pas d'ordinateur dans tes bazous? toto. Šroby. ABS.
tieto kotice. Toto, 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 to máte vysoce, ale stačí tam normálne. A zoberieme ešte tieto. Naďalej celkom dobre. No. A rozmýšľam, že akú farbu. Tak napíšte do komentárov a podľa toho to kúpime. Zakladáme tam. Ponakladáme. A pojeme domov. No naložené máme, ale som sa spomenul, že potrebujeme tú klinku. Takže to zoberieme, nasypeme a ideme domov. No, takže sme tu. A ideme domov. Dobre? No, máme tu už robíme. Takže uvidíme, že koncert dosť stojáme. Rovno asi vymeníme aj to ABS-o. Takže máme. No. No. Skúsime to teraz. Celkom dobrý zvuk to má. To je celkom dobré. Tam sa s tým trošku no. Dostávame kolesa a v ďalšom videu. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ako som hovoril, spravodlíme sme tu našu E36, našetrili nejaké peniaze a ďalší poriadny tuning už urobíme v ďalšom videu. Tak sa majte a vidíme sa zase. Čaute.